Agora veja. Aleluia. Aleluia. Jesus. Estava atrasado. Vidite, pai. Deve o svoj pokoj. Se zaslužili svoju narodu pokoj, ktorý nevyšuje. Pokoj, ktorý nevyšuje. Sa modlím, aby si teraz ten pokoj udelil. To mi hovorí tvoje duši. Pokoj. Hovorí tvoje duši. Oh
Meni Cristo. Che tu non lo peschi di faccia davanti a a mia lodeva la sta stipendo. Aleluja. Myslím si, že sme prišli ku koncu. My teraz odchádzame, pôjdeme naspäť. Ja idem do Kolína, Dešku pôjde do Stuttgartu. A ja budem v Nemecku budem do januári. 23. 4. idem naspäť do Košic. Budem tam. A budem tam zase, máme tam veľa práci, veľa vecí. Vrátim sa zase naspäť do Nemecka a keď sa vrátim do Nemecka zase, v februári niekedy, tak zase asi ak Boh dá, prídeme. Budeme kontaktovať s Googlom, budeme vám rozprávať, budeme vám dať termíny, aby ste vedeli čo a jak. Kontaktujeme a prídeme, zostaneme pár dní, zostaneme a na druhý krát asi príde moja manželka, uvidíme. Aj teraz by chcela prísť, lenže mála Boha. No to... Ja hovorím pekne svoje manželky. Ale nechôďte obidve sú vítané, ale viem o tom, že sú jedna i druga sú vítané, viem. Obidvaja. Oboje, sodujem. Tak a apríl, jak Boh dá, idem naspäť do Slovenska a tam to zase zostane, bo my tam máš byť, tam žijeme v Košiciach. Teraz sme tu boli našej celej Kataríny. Áno, lebo ona si ide robiť svoju školu, chce sa zamestnať, chce robiť a my ako rodičia jej pomôžeme. Pomôžeme jej a čo potrebuje naša dcera, to urobíme, to čo môžeme urobiť, to urobíme, aby naša dcera sa mala dobre. Ale ja snívam o tom, aby moja dcera slúžila sa mnou v zbore, aby spievala, aby slúžila a Boh to uvoľní nejakým spôsobom. Veľmi dobre sme sa cítili medzi vami. My sme sa medzi vami cítili jak doma, ale sme sa nesprávali tak. Ale... Niekad musíš, si to doma. Nie, ja vás chcem aj tretíkrát navštíviť. Slava Bohu. Lebo ak sa budete správať jak doma, vy už poviete potom, už nepríďu nás. Aha. Ešte raz, ja vám chcem poďakovať za to, že ste nás tak prijali. Veľmi pekne bolo. Vôbec som sa necítil, jak medzi cudzími, alebo dačo. Vôbec. Srandu sme mali, smiali sme sa, dobre to bolo, fajne to bolo. Tak to má byť. Hej, tak to má byť. Odchádzame a necháme vás v Božom pokoji a už teraz sa tešíme, keď vás na budúci krát uvidíme. A budem rozprávať všetkým o vám, čo sme tu zažili, čo sme videli, lebo veľa ľudí sa modlí za vás. Veľa. Či v Nemecku, či v Česku, či na Slovensku, či v Anglicku. Veľa ľudí sa modlí za vás, aby Ježiš Kristus bol oslavený. Teraz povedz, že to je tvoja. Naozaj? Hilfe. Ja je poznám, keď ona bola taká. Teraz vidíš. Čo ste? Cíkli sa, ne? Teraz jaká téma je. A ruskina je už taká veľká. Nie, teraz bude mať rok. Rok bude mať. Za 2 týždne bude mať rok. Rok. Ju Boh mocne požehná. Slava Bohu. Takže, tu sú pani Kera Stetuke, pani Kera Savorenge. Pani Kera Savorenge. Boh je dobrý, Boh je úžasný, Boh robí dobré veci. Budeme sa modliť aj za vás a uvidíme, čo Boh bude robiť. Mám telefónne čisté, mám kontakty, mám Skype, zostaneme v kontakte, budeme rozprávať. Tešilo me, že som niektorých Košičanov videl stálych. Super. Nech Boh zostane s vami. Dnes sľubujem, že na idem, už aj tohto budeme samozrejme k tomu báť. Ale nie, že 5 budeme. Ale to musíš skačovať do tej kurke, musíš 2 týždne minimálne, keď prejdeš všetky. Ja zoberiem svoj karaván. Ale kere naši cházíš? Tak kere naši cházím, že som múkal kadeva som prázdno. Ja tu budem. Ale celú rodinu dones. Ja donesem Lízu, seba,
Rusku, nie, ľudskú. No už, ale požehníme, zase to znovu. Pani Šukalec. Od Londýna zo pozdraví Andalo Gentovský, Kaša a do Stuttgart. Amen? Pani Kara Šukalec, Šukalec je v Dešku, pani Kara Šukalec, má 4 služba, hľadačky, keď dá pauzu. Nemalo král, Moro Štefan, Moro Pastor, žiadne mám jedno, čače spačí mám žiadne, som ide šťastno, som mám aby vychovinňa,